Všetko to začalo na tej Záježovej, kde sme robili tie rôzne aktivity, aj to školenie v rámci tohto elektroodpadu. Jedna z tých aktivít tam bola aj tá escape room, alebo táto uniková hra. A ja toto všeobecne nejako mám rád. Zaujímavé a príjemné bolo to, že sme sa vlastne pohybovali po celej učebni, po celom laboratóriu. Každá tá úloha v rámci tej unikovky mala nejaký iný charakter, buď nejaká hádanka, alebo sme niečo skladali, alebo niečo podobné. Vaša úloha. Nájdite miesto v škole, kde sa vyhadzujú batérie. Vyšlite jedného člena z tímu po indíciu. Jednoducho bolo to pestré a také v pohybe. Vlastne ako keby prvá verzia, určite to budeme vylepšovať, určite to budeme posúvať ďalej medzi žiakov. Možno asi prvýkrát som sa ocitol práve v tej roli nielenže žiaka, ale moja žiačka sa zase ocitla v roli mojej učiteľky, takže neviem, možno sme trošku aj neposlúchali, ale bolo to príjemné, bolo to zaujímavé. Aj tí učitelia často možno ani nevedia, aké to je sa cítiť tým žiakom, keď sú na nás takí, že niekedy aj prísni, by som povedala, ale teraz som si všimla, že vlastne ani ten učiteľ to nemá najľahšie, že trvá určitý čas pripraviť aj tie aktivity a ja si myslím, že táto skúsenosť mi priniesla veľa nového a taktiež, že lepšie sa viem vcítiť do role toho učiteľa a možno bude menej kritická voči nim. Keď si človek možno predstaví odpad, tak ho napadne nejaká skládka odpadu, takých tých bežných smetí a podobne. Možno o plastoch sa viac hovorí, ale práve o tom elektroodpade možno menej sa hovorí a menej ľudí napadne, že vlastne veď aj z toho vzniká odpad. Je to najväčšia rastúca kategória odpadu na svete. To znamená, že elektroodpad je fakt veľmi nebezpečný a môže veľmi ovplyvňovať to, ako žijeme, aj naše životné prostredie. Hoď to bolo vlastne ich prvé vzdelávanie pedagógov, tak si myslím, že každé nasledujúce už bude pre nich len ľahšie a skôr budú vymýšľať už potom možno nejaké ešte zaujímavejšie aktivity.